Posledná účasť v rámcovom programe Európskej únie pre vedu a výskum bol 6. rámcový program, kde sme boli účastníkmi jedného z projektov v programe Zdravie. A pomoc pri diagnostike zvláštnej skupiny ochorení, ktoré sa volajú dedičné metabolické poruchy. Novorodenec zdedí jednu z porúch metabolizmu. Mnohé z týchto porúch sú životohrozujúce ochorenia a preto je žiadúce predísť atakom týchto ochorení skôr, ako k nim dôjde. Metabolizmus ľudského organizmu sa vyvíja od okamihu, keď opustí telo matky približne 72 hodín. Sme schopní po dodaní vzorky do takých 2, najneskôr do 4 hodín oznámiť lekárom výsledok, čo je dostatočný čas na to, aby sa aj v prípade tých najvážnejších ochorení mohla poskytnúť tomu novorodencovi príslušná terapia a vlastne kvalitu jeho života zvýšiť na úplne štandardnú úroveň. A tým sa vlastne vyplnilo jedno celko vážne biele miesto, ktoré v slovenskom zdravotníctve dodnes existovalo. Dochádzalo k situáciám, keď tí novorodenci neprežili, keď aj v staršom veku príslušné ataky týchto ochorení viedli k úmrtiu pacientov. Zachraňovať ľudský život pre nelekára je mimoriadny zážitok. Také šťastie nemá každý. Byť priamo pri tom, keď zisťujete veci, o ktorých nikto iný netuší. Keď patríte k tým, ktorí ako prví vedia, kadiaľ vedie cesta a viete to dokázať, viete to zdôvodniť, to sa nedá nahradiť ničím. V tom je tá veda originálna, v tom je tá veda mimoriadne atraktívna, takže určite by som nemenil.